Môžete mi všetci venovať pozornosť? Ja viem, že nejaký hajzlík tu pozná chlapa, ktorý zavraždil moju ženu. Jeho život je v troskách. Bol si tam? Áno. Stan, prevezmi kontrolu. Ďakujem. No, vedecký experiment. Ahoj. Teraz si lepší ako ostatní. Silnejší. Rýchlejší. Mu otvorí nečakané možnosti. Naozaj si myslíte, že s tým mám niečo spoločné, detektívka? Upgrade. V nedeľu o 23. na Jojke.